Dobrý deň, takže ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes si ukážeme, ako nalepiť sklo na iPhone 6. Takže ako môžeme vidieť, na pravej strane máme sklo od iPhone 6 a na ľavej strane iPhone 6. Môžeme si otvoriť obal. V obale nájdeme handričku, ďalej navlhčenú alkoholovú handričku a samotné sklo. Sklo si vybalíme z obalu a stručne si povieme jeho základné funkcie. Takže sklo je tvrdosti 9H, čo znamená, že je veľmi tvrdé a odolné proti poškriabaniu a ľahkým pádom. Má zaoblené hrany pre pohodlné ovládanie a je extrémne tenké, len 0,3 mm. Je vyrobené presne na mieru. Môžeme si ukázať, ako si ho nalepiť. Najprv si to ukážeme na iPhone. Môžeme vidieť, že sklo je úplne presné. Takže ako môžeme vidieť, na obale máme postup, ako nalepiť sklíčko. Najprv zoberieme suchú handričku a pretrieme displej iPhoneu. Následne zoberieme navlhčenú handričku a pretrieme displej iPhoneu. Pohľadom na displej skontrolujeme, či je úplne čistý. Pretrieme ho ešte raz suchou handričkou. Pozrieme sa na sklo. Ak na ňom nie je žiadna usedenina, môžeme nalepiť sklo na iPhone 6. Takže zlepíme zadnú fóliu. Ako možno viete, jedna strana skla je pogumovaná, takže ľahko prilnie k displeju. Opatrne vytlačíme všetky bubliny. A ak sa nám to nepodarí, to nevadí, pretože zvyčajne na tomto skle do 1 až 2 dní tieto bubliny úplne zmiznú. Takže to by bolo z dnešného videopohľadu asi všetko. Ak by ste si chceli toto sklo zakúpiť, v popise videa je link pre jeho zakúpenie. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.